Nie to dňa, aby detko Večerníček nedal smednej záhradke, čo jej patrí. A keďže detko do záhradky často chodí, aj jeho zelenina rastie ako z vody. Čože to tu zrazu píska? Hneď sa na to pozriem zblízka, povedal si detko Večerníček. Kamže, chlapci, kam? Prihovorí sa im. Ideme na trh kúpiť tekvicu, odpovedia chlapci. A čo vám ten fúrik píska? Raduje sa, že sme ho vzali na výlet. A ja si myslím, že narieka, lebo si ho zabudli namazať. Si detko uvedomil, že tiež zasadil na konci záhradky tekvice, že by sa mal na ne pozrieť. Tekvicová polievka by nebola zlá. Detko však ide z nôh spadnúť. Čo mu to na jarnom trhu predali za jadierka? Namiesto tekvíc mu rastie niečo celkom iné. Nevie detko Večerníček, čo to je, ani na čo to je. Zaujímavé. Je to tvrdé ako kameň a pritom to nie je kameň. Pre moje staré zuby to nie je. Možno si na tom pochutí baran Orion alebo koza Líra. Nech si do toho zobne hydina, povie Hauko. Mohol som ho dať chlapcom, aby ho predali na trhu. Aspoň by som sa dozvedel, čo som dopestoval. Detko Večerníček stále uvažuje, čo s tou čudnou vecou. Chlapci však mali plný fúrik iných starostí, lebo prišli na trh neskoro. Nečudo, že sa im tekvica neušla. A veď čože, keď nebude polievka tekvicová, bude zeleninová. Keď to nie je na jedenie... Asi je to nahádzanie. Taká smola, nariekajú chlapci. Nie len, že sa nám na trhu neušla tekvica, ale sa nám aj koleso polámalo. Padol naň lietajúci tanier rovno z neba. To nie je lietajúci tanier, ale akési čudo z mojej záhradky. Mrzí ma, že som vám spôsobil dopravnú nehodu. Nič to za to. Vieme, že ste to neurobili naschvál. Čo teda budeme robiť? Musíme si pomôcť sami, odpovie detko. Kto koleso polámal, nech ho teraz zastúpi. Ba nesmieme zabudnúť ani na rezervu. A pre každý prípad ani na rezervu rezervy.
Čo mi to na tom trhu predali za jadierka? Namiesto tekvíc mi rastú fúrikové kolieska. Neubehlo veľa času a chlapci prišli v ten deň ešte raz. Mama nás poslala, aby sme vám poďakovali. Odkazuje vám, že to nie sú čudá, ale patizóny. Je to lepšie ako tekvica. Dnes sme mali patizónové hody. Doniesli sme vám ochutnať. Vynikajúce. Naozaj hodové jedlo. To som teda nevedel, že som dopestoval takú dobrotu. Však až dorastú ďalšie, pozvem zase ja vás na hody. A ďakujem, chlapci.